Silvi, vy ste absolvovali tréning aj s Peťom Saganom, aj s dievčatami a tiež ste sama dlho vydržali. Vy ste sa na to nejak špeciálne pripravovali, cvičíte každý deň a ako je to tiež s dievčatami? No, tak ja chodím na spinning už 2 roky, takže ja som tak nejak v rámci svojej také vôle skôr odišla, aby som videla tie kočky, ako dlho vydržia. Takže ja mám takú tú kondičku z toho spinningu, ale musím povedať, že Peťo nasadil strašne rýchlo tempo v tých kopcoch a vôbec som nečakala, že tie baby vydržia 30 minút, 30-40 minút, to je veľmi intenzívne, rýchle tempo v kopci, takže to je dosť náročné. Málo kto vie, že dievčatá vlastne absolvujú aj takú tvrdšiu prípravu. Ako vyzerá ich program? Tak je to náročné, pretože teraz máme možno takú novinku v tomto roku. Vymysleli sme trošku, inak sme poňali tie voľné disciplíny, takže kočky trénujú 2 druhy tancov, takže tá disciplína bude kvázi rovnaká pre každú, zatancujú tú istú choreografiu, takže ľudia to budú môcť porovnať, bude to viac porovnateľné, pretože za tých 14 rokov je to 14. ročník Miss, tak 99% kočiek tancovalo, ten tanec v tých mladých ľuďoch stále je. Čo ma veľmi teší, pretože tá žena, keď krásne tancuje, tak tá ladnosť a je to také sexy, je to veľmi ženské, veľmi pekné. Takže musia na toto sa špeciálne pripravať. Okrem toho sme im pripravili teda tento spinning, nejaké také cviky v rámci svojho tela, aj keď musím povedať, že majú vynikajúce postavy. Castingy prišlo viac ako 1000 dievčat. Ako sa vám vyberalo? Riadite sa pri takomto výbere nielen tými atribútmi, ktoré máte dané, alebo aj intuíciou, srdcom? Asi u mňa vyhráva taká tá intuícia. Ja proste keď zbadám kočku, tak vôbec mi nevadí, že má zničené vlasy, alebo má iný make-up, alebo má silný make-up, alebo má čo 1,2 kg navyše, pretože ja sa tak nejak zmapujem a preskenujem sa v tej hlave a viem si to hneď predstaviť, ako to bude vyzerať, ako bude vyzerať na fotke, ako bude vyzerať na kamere, či je fotogenická. Nejak to tak nejak cítim a nikdy som sa nezmýlila v tomto, takže veľmi dávam na seba, na taký ten 6. ženský zmysel. No a samozrejme s každou jednou delegátkou, ktorá príde na ten casting, sa porozprávame. To znamená, že niekedy môžu, že ani nie na ten prvé počutie, ak sa hovorí, že táto pesnička nie je na prvé počutie, to isté pri dievčatách. No ale už keď si ju vyspovedáte, tak zistíte, tak nech z nej ide nejaké fluidum, nejaký šarm a toto je to, čo my hľadáme. Čakajú nás nejaké novinky v programe tento rok? Kto to bude moderovať, kto bude v porode, kto vystúpi napríklad? Tak určite máme už tú novinku spomínanú, tie voľné disciplíny, ako sme to tento rok celé poňali. V rámci moderátorov budú to takí moji skalní obľúbenci juniora Marcel. Určite sa tam objaví Saifa z Fanradia, s ktorým sme robili tiež zaujímavú dokrutku pre dievčatá, ktorý ich niečo naučil a učil, nebudem prezrádzať, že čo. Do poroty zásadne Peťo Sagan, čo je teda taká česť pre mňa. Určite pani Robin Fleming, ktorá vlastne pripravila úvodnú kolekciu pre dievčatá, aj tú kolekciu tých večerných šiat z účinkujúcich. Môžem spomenúť možno určite No Name, skupinu No Name, Desmodiákov a Ríša Millera, takže takých zlatých slávikov sme si tento rok vybrali.